Križankovom byte sme nič zaujímavé nenašli. Jediné, čo o ňom vieme, je to, že dosť cestoval po svete. Mm-hmm. Na oblečení a podrážkach topánok sme našli zvyšky listov a exotických rastlín. Mm-hmm. Toto je výpis hovorov z jeho mobilu. Africký tyk rastúci výlučne v Kongu? Na to, že bol nezamestnaný, si dosť užíval. No, keby to bolo niečo z Južnej Ameriky, tak by sa mohol živiť napríklad pašovaním kokainu. Z Afriky čo? Pašoval banány? No. No komu by ich predával? Opiciam v zoo. Takže vy už máte nejaké vysvetlenie, Einstein? Lupičov, ktorí vykradli tunelom banku v Bratislavskej Karlovke, stále nechytili. Vysvetlenie? Jednoduché. Križánek nebol ani pašerak banánov, ani zabijak psov, ale bankový lupič. Prosím? Váš kolega odvedla, ten cholerický ajťak na tom prípade pracuje. Minulý týždeň v Karlovke vykradli banku. Zobrali skoro 4 milióny eur. Do banky sa dostali tunelom, ktorý niekoľko mesiacov kopali z opustenej garáže. Tá garáž sa nachádza pri botanickej záhrade. Z nej sa k nemu dostali tie exotické rastliny. A on je statik. Takže viedol kopanie toho tunela. Analýza hovorov ukazuje, kam vozili tú vykopanú hlinu. Na druhý koniec mesta, aby neboli nápadní. Takže, teraz stačí porovnať listy z jeho topánok s tými pri garáži a máte hotovo. A ja od vás pokoj. No, máme to. Vzorky pôdy sú skoro rovnaké. V oboch sú totožné aj biologické stopy. Tie africké rastliny. Čo tu robíte? Teraz ten tunel. Technicky je urobený dokonale. Musel to byť dobrý statik, ale ako mali vyriešenú ventiláciu? Potrebovali ju vôbec? V úplnom pokoji človek spotrebuje 7 litrov vzduchu za minútu, ale pri náročnej práci je to až 30 litrov. Čo kopanie určite bolo. Museli to kopať dvaja ľudia. To už sme na 50 litroch, čo by im pri veľkosti tej chodby vydržalo tak maximálne na 5 hodín práce. Ak k tomu pripočítame ešte neustále zvyšujúcu sa koncentráciu vydýchaného oxidu uhličitého, dostávame sa na 3 hodiny. Takže bez kyslíka by umreli. Tadá! A vy to asi nevidíte, že? Ale pochopili ste, nie? Šéfe, je fakt dobrý. Mohol by som si ho potom na chvíľu požičať? Nie, ďakujem. Jeden otrokár mi úplne stačí. No dobre, takže toto sú tí bankoví lupiči? Možno. Ale hlavne sú to jediní ľudia, ktorí chodili do tej garáže. Ale doteraz sa mi ich nepodarilo identifikovať. Ale Krížanka už áno. Toto je fotka z evidencie obyvateľov. No, tak jedného už mám. Môžete si ho ísť pozrieť do márnice. Tadadamdam. No, ale aj tak vďaka. Veľmi ste mi pomohli. Aj my ďakujeme tebe. Ušetril si nám plno času. Ale teraz ten prípad preveráme my. Prečo? Pretože vražda je viacej ako banková lúpež.